Určite to poznáte. Kamoš architekt, taký ten puntičkár, čo má pyžama v komínkoch, košele presne zoradené podľa odtieňa farby. A v knižnici Angelika od jednotky až po 14. A ja mám takého kamaráta a ten je vlastníkom bytu, ktorý je vyšperkovaný do posledného detailu. To, že sa nachádzame v Trnave, v Arborii, už zaiste tušíte. Tak poďme na to. 2 toalety, kúpeľňa s vaňou a dostatkom priestoru na pračku a sušičku. Šatník, veľkorysá denná časť so vstupom na lóžiu, hosťovská izba a pracovný kút na mieru súčasťou spálne. Samozrejme, že pán domáci si pred kúpou kompletne naštudoval všetky pôdorysy a orientácie bytov bytového domu a vybral z jeho profi hľadiska to najlepšie. Dispozične, aby vaše súkromie zostalo skutočne súkromím. A orientačne, aby vás budilo príjemné ranné slnko, po obede ste mali krásne presvetlenú dennú časť, ale zároveň sa byt počas celého dňa zbytočne neprehrieval. Nezaostáva ani zariadenie. Všetky nábytky v byte, vrátane kuchynskej linky okrem hosťovskej izby, sú nemecká nobília. Sedačka, stoličky v jedálni, podušky a posteľ sú značky Fáze, kreslo, čítárni Limitka, edícia Mikloško. V celom byte sú smart svietidlá s voliteľným odtienom a intenzitou svetla. Značkové, špeciálne zažehlené závesy. Na oknách priehľadné biele, aby prepúšťali do bytu dostatok denného svetla a na stenách sivé, aby dokonale zútulňovali priestor. Do tohto bytu si nemusíte nosiť nič. A keď hovorím nič, tak myslím skutočne nič. Kefku od nás pri odovzdaní dostanete gratis.